Najobávanejší mexický zabijak má na muške Miami. Chcú všetkým ukázať, že ak sa im postavíš, zomrieš. Horáciovou jedinou nádejou, že už niekedy sa musíš spolčiť s diablom, aby si sa dostal z pekla, je jeho najväčší nepriateľ. Objednal si ich vraždu. Nič nie je zadarmo. CSI Miami. Dnes o 21.40 na Jojke.